Ahojte, vítam vás tu. Ešte nie? Ahojte, vítam vás tu pri... Tak čaute, tu je kokot. Čaute, prepačte, teraz sme na chvíľu kvôli menšej potížam. Rado, nehovor takým hlasom. No to je debilo. No, dobre, my už sme si niečo natežili, aspoň ja mám zlatá a také veci. A Rado ide na svoj vlastný ostrov, že Rado? Ja tu mám pavučinu Aulie. No, Rado ide na svoj vlastný ostrov, chodí Rado. To je moja loď. To je moja. Moja, jej. No, tak Rado ide, my sme sa rozdelili do ostrovov, viete. Ja sa musím smiať, lebo ten varezacký skin Rada je jak. Alebo si dám... Denčo, čo sa lížeš? Prepačte, Rada možno moc nepočujete, lebo... Denčo, čo tu lížeš seba? Nehráme na počítačoch, ale na tabletoch ste si mohli všimnúť. Ty vole, však to tu tebe. Ja tam vidím Steva, jak tam hreší. A to ty to potata. Ale asi budem viac hovoriť ja, lebo ja Si natáčam. krsten, dobre. On je kreten. Že, Lebo si krsten, dobre. Jej. no, tak teraz asi chvíľu, ja to asi na chvíľu strihnem a počkajte chvíľu. No čaute. Prepačte za toto neviem čo, ale dnes ideme na piesku stavať doma. A dúfam, že Rado s tými zvukami prestane. Asi nie. Lebo to je kreten. Rado je kreten. Môžete napísať nejaký rederek, že Rado je kreten. Rado bude veľmi rád, že? Nebola babka nebude na jumpingu. Je, a preto taká hnusná baba. Je taká zlá. Vidíte, je dobrý eper. Nie reper, ale eper. To znamená, že vám dá. Že vám vlepí v Minecrafte facku, tak nikdy s ním nenatáčajte a zabije vás. On rád vraždí. To je niečo čierne. Určite. To je koho ostrov? To môj. Čo je? Som si to neotrčkoval. Master Centom, je. Soleo magia. Číkama. Jak mi tu vojde moja matka, buďte ospravedlnení. On má prdy, povedal. Ja mu ho idem svojim ironovým krompačom vyčveriť a za chvíľku sa tu uvidíme. Prepačte za tie strihy, alebo chcete to vidieť? No to je fuk. Ja to nechám, aby ste to videli. A ja mu ho idem vyčveriť, dívajte. Jak ho nevykopa, že má iron krompač, nemáš aj? To je cool. Ja ti ho vyčverím, neboj sa. Už idem na cestu. A ja potom ti ho nedám. A možno, hej. Nebudem kreten jak ty. Kde si? Ja nevidím tvoj krásny gejovský. Kde si ale? Kde si to kopal? Čakaj. A kde je tam to zlato? Ja som si zabudol poplatať loďku. No ale kým sa dostanem k tomu zlato? Kde si? Kde je to? Kde to je? Nie, okolo sa. Viete ho nie? Nie, no čau. Budu za chvíľu. Ešte? Toto si tu ty určite. Prepačte sa na strih, vošla mi tu matka. Určite neviem to. Trošku som to tam rado vytrojil, lebo som tiež žil tam a našel som 5 dia v svojej komórke. Tiežil som si tam. No, tak Počkaj. Pustíme sa do toho. No... Tak, neviem, či si mám teraz krompáč, či sekeru, či meč. Urobím si meč a krompáč. No. Tak, máme. A
Idem si... Iba furt kopem, ja neprestávam Idem... kámo. Je tuto. Tak dobre, on je tam. To, čo sa mi nechce rozbiť. Zlato si nechám vypiesť. No. Tak. Ja už asi musím prestať s tým kopaním, už strašne veľa kameňa. To som si všimol, keď som si ti do tej česty pozrel jeden stack od seba samého. Si mal v tej truhle, lebo 2 staky som ti dal ja. Že? Veď ale iba ty tam máš jaskyne, jak to? Kurňa. Asi kopem. Hej, dve sú odo mňa, aby si vedel, takže ja by som v nich mal kopať. A keby si ty na mojom našiel jaskyňu, tak ty by si na mojom mal kopať. Aby si vedel. No tak prepáčte, trochu som Radovi vyčaril jaskyne, ktoré boli moje z tej skutočnosti, ale on mi nedovolí chodiť na ten pozemok jaskyni, kopať tam, no kým mi to nedovolí, že Rado? No ja by som ti dovolil, lenže keby si našiel svoju jaskyňu, ale my by sa dohodli, kamo. Nebudem chodiť na svoje osnovy kvôli kopaniu. Ja som sa tak nedohodoval. Počkaj, urobím si golden apple. Mám golden apple. Čiže, Mám. si mama pristaviť. Dívaj. Jak mi neveríš. A čo? Počkaj. A? Kde máš zlata? Ja si idem tu vypiesť. Ty zlata. Si vyzbrojený? Hej, kto iný? Ja hej. Ja som full. Nie, full iron, full dia. Podľa mal som si asi najprv tie bodky urobiť. Aby si, keby sme dali... Diamantové. Kámo, keby sme dali ešte Skybox. Ja sú tie bodky. Lebo... Môžem ísť full iron a full dia ku tebe a full jablko. Ku tebe sa pozrie. Full jablko. Hej, full jablko. Tu mám zlaté jablko. No prepáčte za to rozprávanie, ale ja už to video idem vypnúť, no tak čaute.